Dobrý deň, krasatelka. Prosím vás, mohli by ste mi povedať, prečo sme tu, na čo sme tu? Jubilejná 10. púť abstinentov Šaštín stráže a okrem prvej, ak má dobre pamäť obnovuje, slúži, tak sme tu boli účastní, takže aj teraz na tejto výročnej. A ja som si to ani neuvedomil, že je 10. Ale je to tak. A v jubilejnom roku, jubilejná púť abstinentov Šaštín stráže v Bazilike, v jubilejnom chráme. Viacej milosti tento deň som ani nemohol očakávať a bol som tu aj s kamošmi z klubu Krasa, klub Kanianka, z nášho klubu domáceho, spolu s klubmi z blízka i z ďaleka, tak som rád, že som tu a si to tu užívam. A ďakujem, že aj krasatelka bola s nami. Ďakujem. Anička, a ty si prišla len s Majkou? Ja som prišla s krasakmi. Aha. Helenka, ako si rozímala v pokoji? Buď úžasné niečo. Ten pokoj. Ďakujem. Slečna, kde to leziete? Slečna? I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fourth.